Desiatý bod. Bohatí ľudia sú väčší ako ich problémy, chudobní ľudia sú menší ako ich problémy. Celkovo, keď chceš zažiť úspech vo svojom živote, tak tým cieľom nie je sa vyhnúť problémom. Tajomstvo úspechu je neustále tvoriť, byť v tej tvorivej energii a mať ďalšie a ďalšie ciele. Keď splníš nejaký cieľ, tak mať hneď ďalší cieľ. Pretože veľa ľudí je nešťastných, pretože nemajú ciele. Toto je... Mnoho ľudí si myslí, že to je niečo, a furt budem iba makať. Nie, samozrejme, máš aj oddychovať, ale ty potrebuješ mať tú jasnú cieľovú predstavu, kam venuješ tú energiu. Pretože keď to nemáš, tak niekto iný ti povie, kam sa dostaneš a tá vízia sa ti nemusí páčiť. Hej, často tie štáty majú nejakú víziu s nami, organizácie, korporácie, ale to nie sú vízie, ktoré chceme my sami. Takže aká je tá tvoja vízia? Kam sa chceš dostať? Kam, čo chceš vytvoriť za 5-10 rokov? No a vďaka tomu máš potom viac energie a jednoducho nemáš čas na depresiu. Hej. Keď máš veľké ciele, tak prídu aj veľké prekážky, ale ty sa ich nebojíš prekonať. Vždy budeš čeliť v živote nejakým prekážkam. Toto je dôležité si zapamätať. Nie je dôležité to, aký ten náročný problém je. Dôležité je tvoje odhodlanie čeliť výzvam. Čím väčšie problémy a výzvy zvládneš a čím viac ľuďom pomôžeš po ceste, tak tým viac ti aj budú chcieť zaplatiť. Toto si zapamätaj. To je úplne úžasná rada v biznise. Rieš veľké a bolestivé problémy ľudí a budú ti ochotní zaplatiť veľké sumy peňazí. Takže príklad, keď sa niekto rozvádza a ty by si mu pomohol zachrániť rodinu, tak ti neskutočne bude ďakovať, zaplatiť ti veľa peňazí, ale keď niekoho naučíš hrať na gitare, čo je tiež super, ale pravdepodobne to nebude mať pre neho takú hodnotu, ako keď niekomu zachrániš rodinu. Problémy sú v skutočnosti len nejaké situácie. Ide o náš postoj. My z toho robíme problémy. Niekto z toho robí problém, niekto z toho nerobí problém a ani sa ho nejaká situácia nedotkne. Ako je to možné, že tí ľudia majú úplne iný prístup v danej situácii? Niekto jednoducho zažije nervové zrútenie a niekto sa ani nepohne. Čiže zase je to o tej úrovni vedomia. Ak sme už niečo zažili, tak sme v tom kompetentní. A keď niekoho prepustia zo zamestnania, tak v tom vidí katastrofu a niekto v tom vidí práve, že tú príležitosť. 11. bod. Bohatí ľudia vždy radi príjmajú a vedia príjmať. Chudobní ľudia príjmať nevedia. V živote dostávame energiu rôznymi spôsobmi. Či už nám dá niekto kompliment, dá nám dar, pozornosť, úsmev, milé slovo, dá nám peniaze alebo venuje nám svoj drahocenný čas. Mnoho ľudí má s tým veľký problém. Možno ti niekto kúpil nejaký darček a možno to poznáš, že si odpovedal alebo odpovedala, a nemal si si robiť starosti, to je príliš drahé, to si nezaslúžim a to si nemal. Často to vychádza z nášho detstva, pretože sme sa naučili, že proste máme byť takýto skromný a nemáme príjmať, keď nám niekto niečo chce darovať, alebo nie sme dosť dobrí, necítime si svoju hodnotu. To, čo ti odporúčam, ak chceš mať viac peniazí, viac úspechu v živote, nauč sa príjmať, keď ti niekto nezištne niečo daruje. A veľmi ti to pomôže, garantujem ti. Ak ti niekto povie, že vyzeráš dobre, proste dá ti úprimný kompliment, tak povedz ďakujem. A preciť to, skús to prijať. Nadýchni to do seba. Mnoho ľudí, keď dostane takýto kompliment, tak povedia, že niečo si, ja vyzerám hrozne. Poznáš to? Možno si to zažil. Alebo niekto nájde na zemi 10 centov a povie si, to sa nejdem ani zohýbať. Čo také drobné. A čo vlastne hovoria na tej podvedomej úrovni sebe? Že, nechcem peniaze. Práve naopak, môžeš zdvihnúť tú 10 centovú mincu a povedať si ďakujem, som magnet na peniaze. Poďme ďalej, 12. bod. Bohatí ľudia hrajú hru o peniaze a vyhrávajú a chudobní ľudia hrajú hru o peniaze tak, aby neprehrali. Predstav si to ako šport. Nemôžeš vyhrať v športe, ak stále si len v obrane, ak stále len brániš a
snažíš sa nedostať gól a nikdy neprejdeš do útoku. Väčšina ľudí hrá v tom živote defenzívne, keď sa bavíme o peniazoch. Pretože v médiách sa hovorí a šetrite a treba šetriť, ale jednoducho toto je tá defenzívna stratégia. Šetrením nikto nikdy nezbohatol. Toto si zapíš veľkým písmom niekde. Mnoho ľudí sa snaží len prežiť, nejak to zvládnuť, pretože to tu bolo tak v minulosti. Naši predkovia prežívali. Nemali čas na ten sebarozvoj a sebarealizáciu. Dnes máme najviac peňazí v histórii, máme najviac možností v histórii, máme úžasné príležitosti, ktoré tu nikdy predtým neboli, vďaka technológiám, internetu, vzdelaniu. Hej, môžeme podnikať vďaka telefónu dneska. Takže ak chceš mať dostatok peňazí na zaplatenie proste toho tvojho života, musíš začať premýšľať aj inak, ako môžem investovať, a to aj učíme ľudí v našej investorskej komunite. Proste keď sa budeš zameriavať len na to šetrenie, na to, ako prežiť, tak aký bude tvoj život? No budeš len stále šetriť a prežívať. Takže ak chceš dosiahnuť veľké ciele, veľké sny, potrebuješ mieriť ku hviezdám, pretože takto môžeš zasiahnuť mesiac, ale väčšina ľudí mierí len na strom. Takže sa nikdy nedostanú k hviezdám ani na ten mesiac. Ak je tvojim cieľom len komfort a pohodlie, tak nikdy nezbohatneš. Ak je tvojim cieľom byť bohatý a máš konkrétnu predstavu, ako to vypadá, tak skončíš v tom pohodlí. Hej. Musíš vedieť, kam sa chceš dostať. Poďme ďalej. Chudobní ľudia tvrdo pracujú za peniaze a pre bohatých tvrdo pracujú peniaze. Samozrejme, potrebuješ pracovať, či už si bohatý, či chceš byť bohatý alebo chudobný, musíš to nejak vytvoriť. A tí bohatí ľudia, oni to chápu, že to je len dočasná situácia, že proste budú makať na tom, aby vytvorili nejaký systém. A ja tiež momentálne tvrdo makám. Dal som si teraz 3 roky, keď idem fakt, že bomby, idem tvrdo makať na sebe, tvrdo makať na systéme, na tých cieľoch, ktoré mám. Lebo viem, že keď toto budem robiť dostatočne dlhú dobu, tak viem, ako to dopadne, lebo už teraz mám výsledky, tak stačí to robiť dokola a dokola. Jedného dňa to dosiahne takého štádia, že už tie príjmy budú také z toho systému, že nebudem musieť pracovať, ale budem naďalej pomáhať ostatným ľuďom, pretože mňa to baví. Ja robím to, čo mám robiť, ja našiel som sa v tom a to je to dôležité. Pre chudobných ľudí je tvrdá práca nekonečná. Oni proste budú pracovať až do smrti a jednoducho ide zase o ten postoj. Tí bohatí ľudia sú často veľmi pracovití a často pracujú ešte viac ako tí chudobní ľudia, lenže oni tvoria ten systém, ktorý im prináša ďalšie peniaze. Takže vedia, že tie peniaze postupne vytvárajú ďalší príjem. A toto je to, čo veľa Slovákov hlavne nechápe, že nemusia už tvrdo drieť pre tie peniaze. Dneska sú tu možnosti, ako investovať. A teším sa z toho, že už aj ty sa o to zaujímaš. A podľa mňa tým hlavným cieľom by malo byť bez hľadu na tvoj vek. Čím skôr vybudovať systém, vďaka ktorému sa staneš finančne a časovo slobodným. Finančná sloboda, celkovo ako to ja chápem, je schopnosť žiť život podľa seba, alebo ten životný štýl, po ktorom túžiš, bez toho, aby si musel ísť do práce a pracovať pre peniaze, alebo sa spoliehať na niekoho iného. Ako je možné to vytvoriť? No, potrebuješ sa zamýšľať nad tým, kam investovať tie peniaze, aby ti to vytvorilo nejaký ďalší príjem, bez ohľadu na to, či pracuješ alebo nie. Ak nemáš ten systém, ktorý vytvára peniaze, aj keď spíš, tak fakt budeš pracovať až do smrti. Finančne slobodným sa staneš vtedy, keď príjem z týchto tvojich investícií dosiahne väčšiu hodnotu alebo bude vyšší ako tvoje výdaje. A mnoho ľudí si myslí, že musia byť extrémne bohatí, aby mohli byť slobodní. Ale to vôbec tak nie je. Proste dneska to nie je tak ťažké dosiahnuť ten príjem z iných oblastí, ako je práca, aby to pokrylo tvoje životné výdaje. Môžeš sa stať teda finančne nezávislý bez toho, aby si bol extrémne bohatý alebo bohatá.
Takže najprv skús nejaký jednoduchší cieľ, daj si tam, ja neviem, chceš mať mesačný príjem z tvojich investícií aspoň 1000 eur mesačne, bez toho, aby si musela chodiť do práce. Dá sa to urobiť rôznymi spôsobmi, či už cez investovanie, biznis, podnikanie, môžeš predávať, prenajímať nehnuteľnosti. Kopec je tu dnes možností, ale môžeš mať ten príjem iný ako z práce. A vďaka tomu môžeš ten svoj čas využiť na osobnostný rast, sebaspoznávanie. Môžeš tvoriť, môžeš byť tvorivý. Nemusíš riešiť už konečne to prežitie. Lebo ak stále chodíš do práce a jednoducho nemáš kapacitu na to rozvíjať ten duševný potenciál, keď chodíš 10 hodín do práce, máš deti, máš partnera, partnerku, tak jednoducho nedá sa to. Hej, časovo to nevychádza. Hej, musíš premýšľať o tom, ako mať iný príjem ako z práce. Takže toto je spôsob, ako sa stať finančne nezávislým. A ja to už robím roky. A ak sa chceš o tom dozvedieť, máme tu viac ako 600 členov komunitu, ktorá to už robí tiež a vytvárajú si každý z nich ten ďalší príjem popri svojej práci. Je to jednoduchý systém, nemusíš tomu venovať ani minútu času. Hovorím o tom na tých stretnutiach, či už onlineových, alebo tých stretnutiach naživo. Ďalší príklad, napísal som knihu pred niekoľkými rokmi a dnes mám každý deň, každý mesiac mi príde niekoľko 100 eur ako pasívny príjem z týchto kníh. A je tu milión ďalších spôsobov. Poďme ďalej, bohatí ľudia sa sústredia na hodnotu a rozmnožovanie majetku, chudobní ľudia sa sústredujú na príjem zo zamestnania. Čo je v dnešnej dobe extrémne rizikové, spoliehať sa len na zamestnanie. Ako som spomínal na úvod tohto podcastu, prichádza umelá inteligencia, prichádzajú technológie, ktoré totálne zmenia svet, totálne zmenia pracovný trh, bude sa to meniť a proste je dobré o tom vedieť a byť na to pripravený. Netreba sa toho báť, treba jednoducho na sebe pracovať. Bežne, keď sa bavíš s nejakým človekom, tak sa opýta niekedy jeden druhého, koľko mesačne zarábaš. Ale málo kedy sa pýtajú ľudia, aká je hodnota tvojho majetku. Bohatstvo sa meria hodnotou majetku a nemeria sa to príjmom, ktorý máš zamestnania. A ak chceš vedieť hodnotu svojho majetku, tak si spočítaj všetko, čo vlastníš, všetky investície, nehnuteľnosti, proste veci, ktoré máš, ktoré majú nejakú hodnotu. A popri tom odrátaj od toho všetky dlhy. Pri tomto cvičení si zároveň môžeš uvedomiť, čo vlastníš. Lebo často vlastníš veci, ktoré ti iba vyťahujú peniaze z vrecka. Elektronika, auto, zlato, šperky, hej. Veľmi ti to neprináša ďalšie a ďalšie peniaze. Takže spočítaj si majetok, odrátaj dlhy a zistíš čistú hodnotu svojho majetku. Asi v eurách si to môžeš vyčísliť. No a daj si nejaký cieľ, že za 5 rokov, príklad, chceš mať hodnotu majetku 1 milión eur. A rob si svoj progres. Zase budeš vedieť, kam sa chceš dostať aspoň. A zaznamenávaj si, za rok 2023 sa zdvihla hodnota môjho majetku o 150 000. Alebo poklesla. Hej. Rob si ten progres, aby si vedela, kam sa chceš dostať. Ako ďaleko si k tomuto cieľu. Takže odporúčam robiť takéto spočítanie si svojho majetku. Poďme ďalej. 15. bod. Bohatí ľudia jednajú napriek tomu, že majú strach. A nenechajú sa strachom zastaviť. Celkovo vesmír odmeňuje odvahu. A myšlienky vytvárajú v nás nejaké pocity. Pocity v nás produkujú nejaké činy a činy vedú k nejakým výsledkom. Ak si teraz predstavíš nejakú svoju obľúbenú sladkosť, niekto má čokoládu, niekto keksik, hej, tak si predstav teraz tú tvoju a často to vyvolá v nás tú chuť. Hej, ak nemáme dostatočnú pevnú vôľu, tak sa teraz dvihneme zo stoličky, ideme do skrinky a vezmeme si tú sladkosť. Ak to opakuješ každý deň, tak vytvoríš z toho návyk. A budeš potom mať nadváhu. Slušne povedané. Vnútorný svet celkovo si môžeš predstaviť ako tie myšlienky a pocity. No a ten vonkajší svet to je vlastne výsledok našich činov. Čiže v tomto prípade je to nezdravé telo, ktoré má nadváhu. A mnoho ľudí počúva
podcasty podobného typu, ako tvorím ja, číta knihy o bohatstve, ale reálne väčšina ľudí nepodnikne tie potrebné kroky a nejdu do akcie. A to je veľký problém. Nejde o to, koľko kníh prečítaš. Nejde o to, koľko podcastov vypočuješ, ale koľko reálne z toho zavedieš do praxe. Skús sa nad tým teraz zamyslieť a pozri sa na svoj život, či je naozaj taký, ako čítaš v tých knihách, pretože nestačí len čítať. To isté, keď sa ti páči opačné pohlavie, príklad, mužovi sa páči nejaká žena, ale keď bude stále iba pozerať jej profil na sociálnych sieťach a neosloví ju v tom fitku, nepozve ju na večeru, no tak pravdepodobne neskončia ako šťastná dvojka, že? Ten strach a čin, proste, ak nepôjdeš do akcie, tak ti to bráni v tvojom úspechu. Musí tu byť niečo, čo ti bráni, a často je to práve ten strach, pochybnosti, obavy, a to ti jednoducho bráni k dosiahnutiu tvojho šťastia. Bohatí ľudia sa neboja jednať a ísť do akcie, aj keď cítia strach, aj keď to je nepohodlné. Na druhej strane chudobní ľudia sa nechajú strachom zastaviť, pretože tiež je to nepohodlné. A teda je to pohodlné vlastne ostať v tej zóne komfortu. Ak si ochotný alebo ochotná robiť len tie príjemné veci, pohodlné veci, tak jednoducho sa neposunieš. A strach reálne neexistuje, on je len produktom našej mysli. Celkovo náš mozog tak funguje, on nás chráni. Vďaka tomu sme prežili v tej evolúcii a nevyhynuli sme, ale proste ten mozog nie je nastavený, že yes, odmení ťa, keď budeš chcieť ísť do niečoho rizikového. A jednoducho musíš sa naučiť, ako funguje tvoja myseľ, že to sú tie katastrofické scenáre, ktoré reálne sa nikdy nestanú, a je dobre sa v tom trénovať tak, že budeš každý deň robiť nejaké malé veci, s ktorými máš strach, ktoré sú ti nekomfortné. Takže môžeš, ja neviem, skočiť bungee jumping, ako sme aj my skákali na jednom evente našej investorskej komunity. Odporúčam ti to fakt prekonávať svoj strach. Poďme ďalej. Bohatí ľudia sa stále učia a stále rastú. Chudobní ľudia si myslia, že už všetko poznajú. Jedno z najnebezpečnejších vied, ktoré môžeš použiť vo svojom živote, je: to už poznám, to už viem, tam už som bol. Takže toto je niečo, čo ti veľmi bráni v úspechu. Podľa čoho to už vieš, že to vieš? Ak si reálne zažil nejakú situáciu vo svojom živote, ja neviem, vybudoval si úspešnú firmu, tak už vieš, ako sa to robí. Ale ak si o tom iba čítal alebo čítala, alebo počúval nejaký podcast, tak reálne to nevieš. Ak ešte si nemal v správe niekoľko miliónov eur, tak nevieš, ako sa to robí. A ak ešte teraz nie si úspešný, úspešná v tých oblastiach, či už je to zdravie, naplnený partnerský vzťah, finančná hojnosť, tak jednoducho potrebuješ k tomu robiť konkrétne kroky, ktoré ťa k tomu priblížia. A potrebuješ sa inšpirovať od ostatných bohatých ľudí alebo tých úspešných ľudí, čo majú pekné vzťahy, dobré zdravie. Proste sleduj, ako to robia. Ďalší bod, 17. Bohatí ľudia premýšľajú ambiciózne a chudobní ľudia nemajú veľké ambície. Často chudobní ľudia hovoria: a mne už dajte pokoj, mne už nič netreba, mne toho veľa celkovo netreba, ja som skromný človek, hej. Ale ako sa hovorí, skromným patrí dôchodok a dôchodok bude len nejaká almužna, za ktorú si nekúpiš ani chleba. A možno sa ti to aj stalo, možno to poznáš zo svojho života, že hodiny a hodiny si hľadal nejaký tovar, napríklad ten telefón. Chceš si kúpiť nový telefón, tak 2 hodiny si strávil tým, že porovnávaš na internete, kde ho môžeš kúpiť o 20 eur lacnejšie. Takže 2 hodiny ti zabralo to, že si ušetril 20 eur, takže hodina tvojho času stála 10 eur. Bohatí ľudia toto nerobia. A oni si uvedomujú hodnotu času, ako som už spomínal, a neustále premýšľajú o tom, ako si môžu kúpiť čas a získať ho viac. Takže napríklad hodina práce niektorých ľudí má hodnotu tisíce a tisíce eur, tak oni chápu, že nemôžu teraz hľadať výhodnejší telefón za 20 eur. Samozrejme chápu to, že nemôžu plýtvať peniazmi, lenže keď môžem zarobiť za hodinu 1000 eur,
tak proste nebudem premýšľať, ako si kúpiť telefón o 20 eur lacnejší, ale radšej budem venovať čas predaju. A reálne sa mi to stalo, už som 20 minút raz telefonoval s jednou pani, no a nakoniec z toho vypadla služba, ktorú si kúpila, stalo to 1000 eur, bolo to obojstrannej spokojnosti, aj tá pani bola spokojná, ja som bol spokojný, takže to bola win-win spolupráca. A toto je presne ten princíp, čo hovorím, že keď máš tú hodnotu služby alebo produktu, tak proste nemrhaj svojim časom a začni robiť to, čo máš robiť. 18. bod. Bohatí ľudia preferujú byť platení za výsledky, chudobní ľudia chcú byť platení za hodinu alebo za svoj čas. Mnoho ľudí hovorí, že ja by som chcel v mojej firme vyšší plat, pretože už tu pracujem 5 rokov. Ale dám ti na to trošku iný pohľad. Príklad z mojej praxe. Na vysokej škole, ešte keď som skúšal začať podnikať, tak som strávil 120 hodín vytváraním grafickej šablóny na webovú stránku, ktoré sa predávali na jednom portáli. Po tých 120 hodinách som to tam nahral a nikto si tú šablónu nekúpil. Vieš si predstaviť ten blbý pocit? A proste to bolo, pretože som začínal, nebolo to profesionálne, nemalo to hodnotu pre ľudí. A ja to už dnes chápem, vtedy som bol naštvaný, ale kúpil by si si tú šablónu, pretože som na nej pracoval 120 hodín, ak by ti to nič neprinieslo. No, nekúpil. Je to blbosť. Pretože to neprináša hodnotu. A tak toto proste nefunguje. Nikoho nezaujíma, koľko času ti zabrala tvoja práca. Ľudí zaujíma to, ako im to pomôže vyriešiť problém, čo im to do života prinesie, ako ich to vzdelá alebo zabaví. Takže celkovo, keď tvoríš niečo, tak sa zamyslí z toho opačného uhla pohľadu na to, čo to reálne tým ľuďom prinesie. Ako to zmení ich život. Aké problémy pomáhaš riešiť. To isté platí vo firme. Akým prínosom si pre firmu, keď si zamestnanec, keď si obchodník, marketér, alebo proste to je jedno, akú pozíciu máš, tak akú hodnotu to prináša tej firme. 19. bod. Bohatí ľudia sa sústredia na príležitosti a chudobní ľudia sa sústredia na problémy a prekážky. Toto je jednoduchý zákon vesmíru, keď to tak môžem nazvať. Kam venuješ svoju pozornosť, to rastie. A kedykoľvek, keď ja mám nejaký nový nápad, tak som z toho nadšený a v minulosti som sa často delil s inými ľuďmi o tieto nápady. Väčšinou som dostal tú spätnú väzbu, že mal by si si dať pozor a môže sa to pokaziť a bla bla bla. Dnes už si dávam veľký pozor na to, komu poviem o svojich nápadoch a zároveň som aj obklopený úspešnými ľuďmi, s ktorými viem, že keď sa s nimi podelím o tieto moje nápady, tak oni mi dajú práve tú konštruktívnu spätnú väzbu, ako to môžeme ešte vylepšiť. No a chudobní ľudia majú strach, keď aj dostanú nejaký nápad, tak neustále vidia len problémy, prekážky a jednoducho sa nechajú ovládnuť tým strachom, rozmýšľajú o tom, čo sa môže pokaziť, ako to nevíde, alebo rovno povedia, že to nebude fungovať a ani sa nepustia do akcie. Ale ich ani nenapadne sa opýtať, že čo najlepšie sa môže stať, keď to vyjde. A jednoducho nejdu do tej akcie, či už dostali nápad osloviť nejakého človeka na biznis, alebo dostali nápad osloviť krásnu ženu, keď je to nejaký muž, ktorému sa páči. Samozrejme, keď sú nejaké problémy a prekážky, treba ich riešiť, ale netreba sa nechať pohodiť tými problémami. Nenechaj sa ovládnuť strachom. Keď sa budeš sústrediť na problémy, dostaneš viac problémov. Keď sa budeš sústrediť na to, ako sa to môže podariť, na ten cieľový stav, na ten výsledok, na tú príležitosť, tak dostaneš viac príležitostí. No a posledný bod, 20. Bohatí ľudia ostatných bohatých obdivujú a prajú im úspech, no a chudobní ľudia bohatých ľudí nemajú radi a ohovárajú ich. Možno to poznáš, zastal si na križovatke a vedľa teba zastalo nejaké luxusné auto, dajme tomu to červené Ferrari, a sedí v ňom mladý 22-ročný muž. Tak čo prvé si o ňom pomyslíš? Schválne buď teraz úprimný alebo úprimná, čo ťa napadne? Možno ťa napadlo niečo že také, že wow, že to je úspešný podnikateľ, že fandí mu, určite to zarobil poctivo a eticky. No, povedzme si asi, ako to je vo väčšine prípadov. Väčšinou tých ľudí napadne niečo, že to je povolanie syn,
je to nejaký mafián, je to odrbávač, alebo iné a iné nálepky, ale my absolútne netušíme, aký má ten človek životný príbeh. Samozrejme, môže sa stať, že je to neetický človek, ktorý naozaj zarobil to nejakým podvodom, ale dnes sme nikdy nemali lepšie príležitosti, ako v tomto svete proste v skutočnosti možno netušíme, čím si ten človek musel prejsť, možno fakt maká na sebe x rokov, podniká od 13, ja neviem. Ale často to tak aj dopadne, že my máme len nejakú milú predstavu a keď sa pozrieme na tú realitu toho človeka, tak jednoducho tvrdo makal a zarobil si tie peniaze eticky. Ešte raz, poznám veľmi veľa úspešných etických podnikateľov. Dobre, to bolo 20 bodov rozdielov medzi chudobnými a bohatými. Ak teda chceš na sebe tiež pracovať, chceš sa obklopiť práve bohatými ľuďmi, ktorí rozmýšľajú tak, ako som tu hovoril, tak máme stretnutia komunity naživo každý mesiac. Sleduj moju Facebook skupinu Klub investorov, dole pod vysielaním. Ak chceš začať investovať alebo budovať biznis, tak dole tiež nájdeš odkaz, kde si môžeš dohodnúť nezáväznú konzultáciu, môžeš sa dozvedieť, ako zhodnocujeme ľuďom peniaze, ako im pomáhame budovať život, v ktorom majú viac času, viac možností, viac príležitostí, kvalitnejší život. Takže určite sa pozri na tie stránky, ktoré sú dole. Ak máš nejaké otázky, tak mi napíš. A budem rád, ak sa niekedy stretneme, či už naživo, alebo online. No a teším sa na ďalšie vysielania, ďalšie diely. Maj sa pekne, ahoj.